Obec Ľubela udržiava tradície fašiangov výnimočným a málo vídaným spôsobom, ale presne ako kážu tradície. Vždy v posledný útorok pred Popolcovou stredou o 18. hodine herci Ľubelského ochotníckeho divadla Kolmana Ondreja Urbana začínajú estrádny program, ktorý vrcholí pochovaním basy, symbolu fašiangov. Na pohrebe tradične nechýbajú fánky a čaj s rumom a potom nasleduje karové posedenie. To trvá až do odbytia polnoci, kedy začína pôst. A čo na toto zachovávanie tradícií hovorili v útorok prítomní občania? Zatiaľ je to dobre, svoje roky mám, ale teraz čím rok, tým je to lepšie. Myslíte si, že takéto zachovávanie dá niečo nastupujúcim generáciám? No, tak určite, historicky je to správne. Je to výborné, nech je takýchto podujatí čím viac. Chodím tu každý rok a nikdy si to neodpustím. Dúfam, že to bude aj naďalej tak postupovať, že bude sa naďalej tieto tradície zachovávať. Priznám sa, že som na takomto podujatí prvýkrát, ale je to úžasné. Páčila sa mi to. Nech sa to tradícia užíva, aby sa to nezabudlo. Veľmi pozitívne, malo by to ďalej pokračovať. Pochovávanie basy v Ľubeli jednoducho ide a nesmie to chýbať ani jeden rok. Ľudia o ne majú záujem a majú svoje veľké miesto v tom každodennom živote. Je to prekrásna tradícia, ktorú v týchto okolitých miestach veľmi málo vidieť. Samozrejme by sa to malo ďalej udržiavať a ľuďom to ukazuje, čo tá dedina má a čo obsahuje. Od stredy 25. februára teda nastal v Liptove 40-dňový pôst. Kto ho bude akým spôsobom dodržiavať, nie je ani tak podstatné. Dôležité je to, že ľudové tradície na Slovensku nevymierajú aj zásluhou regiónu Liptov. Z posledného pochovávania basy v Ľubeli pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.